Takže ja vás vítam u ďalšia partu z hry GTA San Andreas. V minulej časti sme robili misie od Big Smoke'a. Teraz už nemáme k dispozícii od neho misie. Takže ideme na... Neviem, ideme na nejaké iné misie. Napríklad môžeme OG Loka začať. Ja neviem, kde presne je, to je jedno. Takže si zoberieme nejaké auto. A to je asi všetko. No. Môžete vidieť, že mám brnenie. To je tým... To je tým, že... No, to je z minulej časti, samozrejme. Lebo sme robili tú misu, kde sme si zobrali to brnenie potom. Ale počkaj, ja si musím znižiť zvuky trošičku. Je mi jasné, že menej budete počuť, ale no. Potom by som sa prehlučoval a to by nebolo dobré. No a OG Lok... Ježiš. OG Lok je... Niekde... blízko, asi. Kde je? Žož tam. No nič. Nejak to dáme. A tam pôjde nejaká misia samozrejme, ale ja neviem aká. Takže to ešte uvidíme. Tuto krásne námestie, Los Santos vidíte. Parádička. Biznis ide. Aj peňazí máme viac. Ako môžete vidieť, máme skoro 1100. Ale to sa postupne navýši. Samozrejme. Nebuď drzý. No a teraz presne, kde bol ten OG Lok? On bol niekde tu. Jo, jasné. Tu jak je ten Burger Shot. Či jak sa to volá. Mal by to byť Burger Shot. Jo, Burger Shot. No ja tu parknem. A dúfam, že to nejak nepokašlem pre... Dámy a páni, samozrejme museli nás úplne oné okašľať. Takže ideme sa ešte prespať. Ja si neviem, či hodím strih alebo čo. Samozrejme, ja si to musím nasmerovať domov, pretože nepamätám si cestu. Tak, neviem, či mám hodiť strih. Ale, no, asi sa porozprávame skôr, pretože mám nejaké infošky, predpokladám. No, takže, dámy a páni, taká pripomienka, pretože vidím, že asi moc nepočúvate, čo hovorím. Kontrolujte tie YouTube informácie, dávam, aktualizujem tam informácie pravidelne. A proste, takže sa ma nepýtajte, čo budem točiť, keď to je tam napísané. Proste, ja už som vám miliónkrát hovoril, že to tam máte napísané. Takže prosím vás, fakt s týmto mi dajte už pokoj, ešte raz takáto otázka padne, tak ja neviem. Fakt sa budem cítiť jagone, u postihnutých. Takže prosím, fakt už sa ma nepýtajte na takéto veci. Ďalšia vec, 163 odberateľov, myslím, že včera som vám už za to ďakoval. Takže k tomu sa už vyjadrovať nebudem. Potom čo ďalej? Ďalej neviem. Ďalej. Jo, amnézia. Mala byť dnes, ale no. Nechcelo sa mi ju dnes točiť. Som lenivý na to, aby som to zapol, tak som sa rozhodol, že nahrám GTAčko radšej. A to bude lepšie. Navyše teraz, ako všetci viete, tak GTAčko ma chytilo. Takže proste bude GTAčko v no, celkom často. Samozrejme, že nebudem vydávať videa furt dokola za sebou, nejakých 8 videí. A viac. Samozrejme, že spravím medzi tým nejaké videá z iných vecí.
ale chcem sa zamerať hlavne na toto a plus ešte na amnéziu, pretože tam sme pri konci. More, ty do mňa nestrieľaj, lebo uvidíš. Áno, amnézii sa venovať musíme, pretože tam sme pri konci a proste už fakt úplne naprosto zbytočne to zdržujeme. Proste už som to mohol mať dávno. No, tak to dopadne, keď mi vbehneš do cesty. Proste už som to mohol mať dávno dohrané. Ale ne, proste. Ja musím sa venovať iným hram samozrejme. A tak toto dopadne. No ale nič sa nedieje. My už sme za chvíľu tam. A vrhneme sa na misiu. More, tak. Výstup. A ku GTAčku. Jo, tak to si pamätám, túto misiu, tu budeme musieť tancovať. Presne tak. More, nekecajte tam. A čo som chcel povedať? Áno, Vice Cityčko. Rozohrám ho. Ale až keď dohráme GTA San Andreas, pretože predsa len dve GTAčka dokopy natáčať, to nie je nič moc. Pretože tie príbehy sa tam potom spletú a celé je to na nič. Takže najprv si dotočíme San Andreasko, čo ešte chvíľku bude trvať. No jasné, skoč mi do cesty. No aj ty. Takže síce to ešte chvíľku potrvá, pretože predsa len San Andreasko trošku dlhšie. Takže si počkajte chvíľku, ale myslím, že sa to oplatí, pretože Vice Cityčko je super. No. Takže my už sme na nejakej party. A počkaj, ja to trošku stíším, pretože nepočujem vlastného slova. Tak. Yes. No. Jo, jasné, more. Áno, samozrejme, samozrejme. Hraj sa tak. Takže ideme. Dobrá hudba. To by ma zaujímalo, kde sú... No, dobre, tu sú šípečky. Jo, dobre, tak tu toto funguje opačne než tam. Niekto mi píše samozrejme. Na Skype som si mal dať nerušiť. More. Né, nepíšte mi! Nie! No, tak za toto sa ospravedlňujem, dámy a páni. Ja dávam strich. Dávam strich. Dobre, som späť. Ja sa vám ospravedlňujem za to, čo sa stalo. Ja som si zabudol dať nerušiť, samozrejme. No, s tým už nič nespravíme. No, takže pokračujeme v tanci. Tak. Tak. Jo, jasné. Nie je to zlé, a ja hovorím. No, je to celkom núzná misia. Hollywood City. Tak. To je myslím, že už... Počkať, tak. Počkať, tak. Space confirm, tak. More... Čá! More, ja som to prehral, hej. Ja som to fakt prehral, hej. To nie je možné. No nič. Tak ideme na nejakú inú misiu.
Ideme na inú misiu. Ideme na... Na... Na jakú misiu? Ideme na Cezara asi. A tam čo? Tam by závody mali byť, že áno? Jo. Jo, sú tam závody. Tak pôjdeme na závody. Ja sa vám ešte raz ospravedlňujem za to, čo ste počuli popri tej misii. Zabudol som si dať nerušiť a tak to dopadne, takže no. No nič. Snáď to bude v pohode. Pre vás. A ten Cezar je kde? Mhm. Dobre, čiže za dve zatačky budem to. Teraz? Neviem, ako to tu máte. Chalani. Počkaj, ja si zvýšim zvuky. Tak. Tak to je to lepšie. Samozrejme, policajti, to by neboli oni, keby nás nenaháňali. Ale no. Tak. Lowrider, more. Jaký lowrider? Na čo potrebuješ lowrider? More, vy nemať... Toto vypadá ako lowrider. Ty vypadáš ako lowrider. Je to lowrider? Jo, je to lowrider. More, daj mi pokoj. Follow Cezar, jasné. Cezar, more, Julio Cezar. No jasné, tak teraz ho budeme nasledovať na štart líniu. No jasné. Bum. Starting grid. Ježiš, a keď ich nedáme, tak to bude zle toto. More, uhni. More, uhnite, bože, auta priblblé. Pozor. Ty ma nepodsúvaj, lebo uvidíš. Tam máme ďalší bod, ty uhni, lebo uvidíš. Tak. Vyhráme to. Musíme. More, bacha, bacha. Lowrider, more, driftuje to jak motorky. More, ty mi zase neskač po cestu, lebo zavolám políciu na teba. Už sa cítim jak v San Fiere. Tiež tam všetci skáču ľuďom pod kola. A tuto to rozbehnúť na plné pecky a máme to. Boom. Boom, yes. Super, tak toto sme dali. Tu ešte nejaký idú. No, už aj dosúťažili. Ty vole, ty uhni. A tí, ktorí neviete, tu sa začínala GTA 5. To je tá plášť, či čo to je. Môžete vidieť. Takže tak. A my teda môžeme ísť si to uložiť. A od koho máme misiu? Už len od OG Loka zatiaľ. No.
Tak to si asi necháme, Ojiloka si asi necháme na ďalší part. Bude to taký trošku kratší part toto, predpokladám. Pretože Ojiloka sa mi teraz vážne nechce robiť. Takže tak. A čo ďalej? No, tak idem si uložiť hru a asi to aj ukončíme. Takých 14 minút približne, 15 minút nahrávame. Takže kratší partíček, dámy a páni. No ty uhni, neštvite ma. Toto je generácia, ty vole, zaskaču pod tie kola. Nemá výchovu toto. No nič. Takže vrátim sa domov, uložím, už to hovorím asi štvrtýkrát, ale proste idem to spraviť. A no, kratší part. Myslím, že by vám to nemuselo vadiť, pretože predsa len tých partov dávam za sebou trošku viac. A niektorým to môže už aj prekážať asi. Hlavne tým, ktorým moc nemusíte GTAčko. Takže tak. A nič teda. Takže ja sa s vami lúčim. Dúfam, že sa vám video páčilo. Ak ale nezabudnite sa... Jež za zóne, za strile. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite zanechať like, prípadne odber. A zatiaľ čus, langust.